Ako si vypočítať maržu a zisk? Cieľom podnikania je dosiahnuť zisk, preto je dôležité vedieť si ho vypočítať. Na zisk môžeme pozerať z viacerých hľadísk. Zisk za celý rok, a to pred zdanením alebo po zdanení, a zisk z predaja svojho tovaru alebo služby. Zisk pred zdanením alebo po zdanení zistíme po skončení zdaňovacieho obdobia z účtovníctva. Zistíme ho tak, že od príjmov, respektíve výnosov, odpočítame všetky výdavky, respektíve náklady. Výsledkom je zisk, čiže suma, ktorá vám zostane a z ktorej môžete financovať svoj život, platiť svoje súkromné výdavky. Zisk z predaja tovaru alebo služby vypočítate tak, že od predajnej ceny odpočítate nákupnú cenu. Napríklad predávate tovar za 100 eur, ktorý ste nakúpili za 60 eur. Výsledkom je zisk 40 eur. Ak nie ste platiteľom DPH, výpočet je jednoduchý. Ale ak ste platiteľom DPH, trochu sa to komplikuje, pretože vy síce predávate tovar odberateľovi alebo konečnému spotrebiteľovi za cenu z DPH, tá však nie je celá vaša. Napríklad predávate tovar za 120 eur, z čoho 100 eur je vašich, ale 20%, čiže 20 eur je DPH, ktorú musíte zaplatiť štátu. Ešte predtým si od nej odpočítate DPH, ktorú ste zaplatili, keď ste nakupovali tovar alebo služby týkajúce sa vášho podnikania. Ak ich cena bola napríklad 60 eur bez DPH, DPH bola 12 eur, zaplatili ste teda 72 eur z DPH. Vašim ziskom nie je 120 minus 72 rovná sa 48 eur, pretože z tejto sumy musíte ešte odpočítať DPH, 20 minus 12 rovná sa 8 eur, ktorú zaplatíte štátu. Váš zisk je teda 48 minus 8 rovná sa 40 eur. Toto je ten komplikovanejší spôsob, ako si vypočítať zisk ako platiteľ DPH, ale ak chcete ten jednoduchší, potom sledujte jednoducho len sumy bez DPH a tie vám povedia, aký zisk máte. V našom príklade je to teda 100 minus 60 rovná sa 40 eur a nemusíte sa zaoberať žiadnou DPH-čkou. Tu nechajte na účtovníčku, nech ju vypočíta a povie vám, koľko máte štátu zaplatiť. Zisk z predaja tovaru alebo služby môžete vyjadriť aj v percentách a nazýva sa to marža. Určite ste už počuli vety ako akú maržu na to máš? Ten má ale vysoké marže. Ako vypočítame maržu? Najprv vypočítame zisk v absolútnych číslach, čiže od predajnej ceny odpočítame nákupnú cenu. V našom príklade to bolo 100 minus 60 rovná sa 40 eur. Potom maržu vypočítame ako zisk delené predajná cena, to je 40 delené 100 rovná sa 0,40. A keďže ide o percentá, túto sumu vynásobíme 100. Výsledok je 40% marža. Zámerne som zvolila takéto jednoduché čísla, aby to bolo ľahko vypočítateľné a pochopiteľné. Dajme si ešte jeden príklad. Predajná cena je 270 eur, nákupná cena je 180 eur. Potom zisk je 270 minus 180 rovná sa 90 eur. Marža je 90 delené 270 krát 100 rovná sa 33,33%. Z výpočtu marže je zrejmé, že marža je vždy nižšia než 100%. V praxi sa často stáva, že si podnikatelia zamieňajú pojem marža s prirážkou. Prirážka je viac menej opak marže, pretože sa nepočíta z predajnej ceny, ale naopak vychádzame z nákupnej ceny. K nej si teda prirazíme, respektíve pripočítame nejakú sumu, prirážku. Výpočet prirážky je nasledovný. Od predajnej ceny odpočítame nákupnú cenu a dostaneme zisk, ktorý vydelíme nákupnou cenou. V našom prvom príklade je to zisk 100 minus 60 rovná sa 40 eur a potom 40 delené 60 krát 100 rovná sa 66,66% prirážka. Tento výpočet môžeme urobiť aj opačne, teda povedzme, že k nákupnej cene si chcem pripočítať napríklad 50%, čiže chcem mať 50% prirážku. Potom 60 krát 50 delené 100 rovná sa 30 eur. Moja prirážka je teda 30 eur a ak chcem mať prirážku na mojom tovare alebo službe 50%, moja predajná cena bude 60 plus 30 rovná sa 90 eur. Z výpočtu prirážky vyplýva, že prirážka môže byť pokojne aj 100% alebo aj viac. Väčšina podnikateľov si vie zisk z podnikania vypočítať, no niektorí podnikatelia len odpočítajú predajnú cenu a nákupnú cenu.
Tento rozdiel považujú za zisk, ktorý im patrí a ktorý môžu minúť, no zabúdajú zohľadniť aj ostatné výdavky, respektíve náklady. Ak chcete vedieť skutočný zisk, musíte odpočítať samozrejme aj nájomné, telefón, pohonné hmoty, výdavky na obstaranie hmotného majetku, napríklad auta, strojov, kancelárskej techniky a mnoho ďalších výdavkov, ktoré súvisia s vašim podnikaním. Nesmiete zabudnúť ani na odvody, ak ste živnostník, alebo odvody a mzdy zamestnancov, ak nejakých máte. A na záver budete ešte musieť platiť daň. Až potom budete vedieť, koľko ste mali zisk, a teda koľko si z podnikania môžete nechať na svoje súkromné výdavky. Ak sa chystáte podnikať, mali by ste sa na podnikanie pozrieť odzadu. Najprv si spočítajte vaše súkromné výdavky, ktoré každý mesiac máte. Tie vynásobte 12 mesiacmi a dostanete zisk, ktorý potrebujete mať, aby ste mohli žiť celý rok, čiže zaplatiť svoj životný štandard. Toto je minimum, ale ak dosiahnete vyšší zisk, tým lepšie pre vás. Potom k zisku pripočítajte odvody, dane a všetky výdavky a dostanete sumu, ktorú by ste mali zarobiť. Tu už vidíte, či je to reálne, respektíve či sa vám vôbec oplatí podnikať v tej oblasti, ktorú ste si zvolili. Vo výpočtoch môžete ísť ešte ďalej a posunúť sa k plánovaniu. Sumu, ktorú potrebujete zarobiť, môžete prepočítať na počet kusov tovaru alebo počet zákazníkov, ktorým váš tovar alebo službu potrebujete predať. Alebo ak viete, koľko kusov tovaru môžete za rok predať alebo koľko zákazníkov ste schopní obslúžiť, môžete si vypočítať, aký zisk z jednotlivého kusu či zákazníka potrebujete mať. Pripravila som pre vás jednoduchú tabuľku v Exceli, v ktorej si môžete vypočítať maržu a tiež zisk z podnikania. Stiahnuť si ju môžete v Rozum do vrecka pre podnikateľov na stránke www.začínampodnikať.sk, kde získate aj ďalšie videá dôležité pre vaše podnikanie. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.